Kľúčom ku kvalitnému a pohodlnému bývaniu je správna tepelná izolácia. Drevovláknitá flexibilná izolačná doska od firmy Tepore je tým najlepším riešením. Rýchlo, jednoducho a ekologicky. Tepore, izolujte zdravo. Už 2 roky sa v detskom klube Zrnko deti učia rozvíjať zodpovedný prístup k životnému prostrediu. Deti v predškolskom veku sa stretávajú každý útorok v záhrade nad hlavnou poštou. Chodia sem aj so svojimi rodičmi, ktorí chvália výhody klubu. Hlavne ten pohyb v prírode, ale aj to, že sa učia v kolektíve vychádzať s inými deťmi ešte predtým, než nastúpia do toho školského kolektívu a že sa tu vlastne učia aj tie základy v oblasti záhradníčenia a pestovania rastlín a tak ďalej. Klub je inšpirovaný lesnými materskými škôlkami. O záhradu sa starajú samotné deti. Majú svoju malú záhradku, kde si spolu pestujú vlastnú zeleninu a ovocie ako paradajky, kaleráby, jahody či hrášok. V prostredí prírody sa tiež deti spolu hrajú a spievajú. Každý útorok sa snažíme deťom z mesta priblížiť také slovanské ľudové piesne, také tradičné ľudové riekanky, hry ako Kolomlínske, Zlatá brána. Vždy na začiatku si spravíme spievankový kruh, kde sa vlastne recituje, spieva, hra. Toto majú deti asi najradšej. V prázdninovom období navštevuje klub aj viacero škôlkarov. Vítaní sú aj noví členovia. Kľudne môže prísť hocikto, kto sa nás dozvie. Všetky deti sú teda vítané stráviť príjemné utorňajšie dopoludnie v priestoroch záhrady na Komenského 21.